Medvedie labky. Cukrárka Ela Maškrtková bývala neďaleko horárne a do mesta na nákupy to mala dobrý kusisko cesty. S prvým snehom sa jej na čele objavila ďalšia vráska. Prekontrolovala si dlhý nákupný zoznam a z komory vytiahla sánky. Múka, cukor, prášok do pečiva, olej, škorica, badián, klinčeky, z každého aspoň 10 balení. Spustila sa dolu závejmi lemovanou cestou. Kým prešla od námestia do potravín, pristavilo ju hádam 10 snehuliakovčanov s objednávkou na vianočných cukrových snehuliakov. Nie, že by si ľudia v snehuliakovciach nevedeli doma napiecť. Medovníky, linecké a orechové záviny vypekali počas dlhých zimných večerov. Ale cukrovo-snehových snehuliačikov so škoricovými klobúkmi, na to bola potrebná šikovnosť majsterky cukrárskeho remesla. Kým nakúpila a prišla domov, mala namiesto nákupného zoznamu ešte dlhší zoznam objednávok. Keď si to celé prepočítala, zatočila sa jej hlava. Toľko koláčikov, jak živne piekla. Nechcela strácať čas a pustila sa do príprav. Zamiesila si cesto, vyhriala rúru. Na vymastené plechy jej nestačila celá kuchyňa, nuž ich dávala chladiť von do snehu. Práca jej šla od ruky, len suroviny sa míňali, ako si prirýchlo. Odbehla si preto do obchodu. Keď doteperila ťažké vrecia s múkou do kuchyne, všimla si, že dvere na zadný dvor sú otvorené do korán a do izby vlietavali snehové vločky, ktoré sa v okamihu roztopili na koberci. Plechy boli porozhadzované a veľká časť koláčikov chýbala. Ela nakukla von. Stopy v čerstvom snehu ju presvedčili, že má doma zlodeja. Prehľadala dom a nikde nikto. Sadla si unavená do kresla a pri pohľade na toľkú galibu si aj poplakala. Do Vianoc už toľko cukrových snehuliakov napiec nestihnem. No ak sa mi podarí vymyslieť niečo ľahšie, mohla by som všetko stihnúť. Vravela si, kým upratovala. Len čo si dala kuchyňu na poriadok, vyrušil ju zvláštny zvuk. Ako by kto si šuchotal za skriňou. Preľakla sa, schmatla metlu, odhodla na nezvaného hostia vyzametať až na ulicu. No keď uvidela, kto sa tá skrýva, onemela od hrôzy. Čo najtichšie vybehla z domu a utekala k najbližšiemu susedovi Lojzovi Púčikovi do horárne. Akurát čo si zašíval, lebo keď otvoril na náhlivé Elino búchanie, stále mal v ruke kus látky a v ihle navlečenú niť. Ela mu na jeden nádych povedala, čo má doma za návštevu. Lojzo nelenil. Obliekol si kabát, skočil do čižiem a hlbokým snehom sa brodili k cukrárskej dielni. Aj som si myslela, či to nie je čert, veď teraz kúrim v peci viac ako obvykle a neraz si aj zakľajem, hovorila Ela, keď zastali pred domom. Lojzo si odkašľal, vystrel sa a odvážne vošiel dno. V kuchyni za skriňou sa krčil huňatý kožuch. Suseda, musím vám povedať, že doma nemáte žiadneho čerta, ale obyčajného medveďa. Nerobte si zo mňa blázna, sused. Viem, že medvede v zime spia. Hnevala sa cukrárka. Občas sa stane, že ich zo spánku čosi vyruší a potom sa takto túlajú. Vysvetľoval jej horár. Dúfam, že ho čím skôr vyženiete. Horár sa zháčil. Nemôžem ho zobudiť a vyhnať. Nenašiel by svoj brloch a isto by v tej zime zamrzol. Hádam si nemyslíte, že budem až do jary v dome chovať medveďa? Rozčuľovala sa Ela, až bola červená v tvári. Nebojte sa, chovať ho nemusíte. Teraz tu ho spí. Nepotrebuje nič, len pokoj a na jar, keď sa zobudí, len mu otvoríte dvere.
Navyše je za skriňou a tam vám nezavadzia. Keby niečo, ohláste ma. Teraz idem domov. Mám ešte veľa práce. Pekný deň. Rozlúčil sa horár Lojzo. Ela Maškrtková ostala doma sama s medveďom. Celú noc nezažmúrila oka. Dokonca sa zamkla v izbe a po dome chodila len s ťažkou panvicou v ruke. Pre každý prípad. Ani na prácu sa nevedela poriadne sústrediť. Čas plynul a objednávok mala stále viac než dosť. Nemôžem nechať Snehuliakovčanov na Vianoce bez sladkostí, povedala si a pri pohľade na chrapkajúceho medveďa za skriňou dostala nápad. Vzala najväčšiu misu, akú len doma našla. Zamiesila v nej kakaové cesto, dala ho do oválnych formičiek. Keď sa upiekli, naplnila koláčiky kakaovým krémom a celé to ešte zaliala horkou čokoládou, čo po stuhnutí krásne chrumkala. Navrch štípka škorice a nový vianočný dezert bol hotový. Vzala papierové krabice a koláčiky, do nich starostlivo naukladala. Snehuliakovčania sa v meste čudovali, kde sú ich obľúbení cukroví snehuliaci, no Ela im farbisto opísala, ako sa veci majú. Má nového nájomníka, medveďa ponoreného v zimnom spánku, ktorý si našiel miesto v kuchyni za skriňou. Razom im bolo všetko jasné. Odvtedy Ela Maškrtková pekáva medvedie labky pre celé mesto každú jednu zimu.